Takže ja som konečne doma. Nevládzem. Reálne. No. A ideme ukázať, čo sa mi stalo. Takže padla som. To bolo už hneď nejak tak na konci. Mám toto celé odoškierané. To ma není vidieť poriadne. Vráť, to je celé červené. Od karabinky, ktorá nemala ten obal a proste som sa tam čuchala. A tuto mám 2 škrabance. No a tu mám jeden škrabanec, druhý a potom som si už nič nešla. Už nie. Ale mám celé čierne ruky. No teda aspoň túto som mala. No už tam nemám. No, ale nové správy sú také, že som celá unavená, že som celé šprikop jednotu, fakt nevládam nič robiť, ani jesť. Ani som si gate nevedela dať naspäť hore, keď som bola na vecku. Reálne, hej. A ešte, čo budeme robiť? Bude to, teda možno si budem pracovať izbu, a to asi nie. Ale čo chcem určite robiť je stať papať. Mám úžasné, to sú tie gate. Cestoviny, zapečené cestoviny a s mesom. Ešte som sa musela napiť, nachystať, takže mám toho strašne teraz veľa, ale mne to nevadí. Sa nemám vodu, nevadí. No a prídu zase k nám znovu moja sestrica, bratranec. A proste neviem, no. Krásne 2 čepiky, krásne ružové tričko a nevládzem. Že sa s ním musím ísť hrať a ja nevládzem. Nevadí. No a neviem, no. Ja sa asi pôjdem prežiť, neviem. Ale tak to bolo zatiaľ z tohto videa všetko. Som rada, že ste pozerali aj bike, aj ostatné. No a tak to je asi všetko. Takže ja neviem, ja to asi takto budem. Bum. Jej. Padol mi mobil. Ale nepukol, takže pohľad. Reálne nevidíte ani ako som spotená, ale ja som strašne spotená. Ale akože bolo to fajn, až na tie škrabance, ale ja som sa proste nejako chcela zraniť.